Predstav si miesto, kde sú uložené všetky odpovede na otázky o tvojom živote, poslaní, vzťahoch či zdraví. Miesto, ktoré je ako knižnica celej tvojej duše. Tým miestom sú akašické záznamy. Sú to energetické archívy tvojho života. Minulého, súčasného, ale aj potenciálneho budúceho. Sú ako mapa, ktorá ti pomáha zorientovať sa, kde si v živote neistá, potrebuješ odpovede alebo hľadáš nový smer. Moje meno je Melinda Brňáková, som certifikovaná Theta Healing, Access Bars, aromaterapeutka, párová koučka a jednou z najfascinujúcejších techník, ktorou pomáham mojim klientkám posunúť sa vpred v živote, je čítanie z akašických záznamov. Teraz ti o nej poviem viac do hĺbky. Moje klientky najčastejšie prichádzajú s otázkami ako poprvé, aké je moje poslanie, posolstvo v tomto živote? Po druhé, aké sú moje dary a ako ich rozvíjať? Po tretie, aké lekcie alebo karmické bloky si nesiem z minulých životov? Po štvrté, ako môžem zlepšiť svoje vzťahy, či už partnerské, rodinné alebo priateľské? Po piaté, ako môžem podporiť svoju finančnú hojnosť alebo nájsť vhodnú prácu, ktorá ma bude naplňať? Po šiesté, ako môžem podporiť svoje zdravie, či fyzické, psychické? A práve tým, že dokážem vstúpiť do tvojich akašických záznamov, samozrejme s tvojim súhlasom, ponúknem ti jasné, láskavé a priamočiare odpovede, ktoré sú prispôsobené presne na mieru tvojej duše. Ako to funguje? Keď sa napájam na akašické záznamy, dostávam cez vnútorné obrazy, pocity, telesné vnemy alebo presné slova, informácie, ktoré sú určené presne pre teba. Nie sú to moje názory ani rady, ale čisté správy z tvojej energetickej knižnice. V praxi to znamená, že na tvoje otázky dostaneš odpovede, ktoré ti pomôžu pochopiť, prečo sa určité veci v tvojom živote dejú a ako to môžeš vyriešiť, zlepšiť alebo zmeniť. Mnohé klientky opisujú tento proces ako veľmi silný, emocionálny, no zároveň upokojujúci. Napríklad Zuzana mi po čítaní povedala, toto sú jej slová: práve som dopočúvala vašu nahrávku čítania z Akáše, bola som niekoľkokrát dojatá. Snáď budem vedieť využiť toto poznanie a pracovať na sebe ďalej, tak, aby som naplnila svoju cestu. Budem veľmi rada, ak ma ďalej povediete. Ďalej, napríklad Mirka, ktorá napísala: čítanie z Akáše pre mňa bolo nádherné, podrobné, nielen také strohé. Usmernilo ma a pripomenulo mi, že musím najprv vyživiť samu seba. Práve keď si v nahrávke hovorila o svetle, tak to bola tma, všade búrka, ale práve v tú chvíľu sa ukázalo cez mraky slnko a rozžiarilo celú miestnosť. Tak to bolo pre mňa úplne také symbolické. Ďakujem ti krásne. Prečo je vlastne čítanie z Akáše také cenné? Pretože ti umožňuje nájsť hlbší zmysel vecí, ktoré prežíváš. Pomáha ti pochopiť, prečo sa určité situácie dejú a dáva ti nástroje, aby si ich zvládla alebo vyriešila. Navyše odpovede z Akáše nie sú len teoretické, ale veľmi praktické. Veľa klientiek mi hovorí, že ich tieto odpovede nielen potešili, ale aj nakopli k akcii, či už vo vzťahoch, práci alebo v osobnom živote. Ak cítiš, že si v živote na križovatke a môžem ti cez Akášu pomôcť rozhodnúť sa, ktorou cestou ísť, ak máš pocit, že stagnuješ, čítanie ti môže ukázať, kde je koreň tvojich obmedzení a ich prekonať. Ak jednoducho hľadáš zmysel, pochopenie alebo potvrdenie toho, čo vnútorne cítiš, cez Akášu ti to všetko dám. Napríklad Dominika, jedna z mojich klientiek, to opísala veľmi presne. Čítanie z Akáše ma len utvrdilo v tom, čo vnútorne cítim. Pomohlo mi prekonať strach a rozhodla som sa ísť za svojím snom, študovať ajurvédu. Ďakujem ti za tvoje dobré srdce. Ak máš otázky, na ktoré nevieš nájsť odpovede, možno je čas obrátiť sa na Akášu. Stačí, ak mi pošleš svoje otázky
a ja sa na ne s tvojim súhlasom napojím. Odpovede dostaneš vo forme nahrávky, ktorú si môžeš vypočuť kedykoľvek a koľkokrát len potrebuješ. Ako povedala Katarína, určite si to pustím viackrát, teším sa zo všetkých odpovedí. Akašické záznamy ti môžu zmeniť život a ja som tu, aby som ťa týmto procesom previedla. Teším sa, že ti budem môcť pomôcť odhaliť odpovede, ktoré už čakajú, aby boli vypočuté.